večer na jednotke. Dnes večer budeme spolu objavovať zaujímavé záhady tela. Peter Marcin nás pozve do svojej talk show Neskoro večer a čaká vás aj slávnostný gala večer Sieň slávy na jednotke. Moment, tak satelit. A prestaň spomínajú kasy kupiacej satelita. Ani roboto. STV jednotka H1 vysielané pre všetky. Konečne je tu úžasný let pilov od Trimonino. Revolučne nový vankúš medzi nohy a kolená vďaka svojmu ergonomickému vyhotoveniu udržiava počas spánku vaše nohy, kolená a stehná v prirodzenej polohe, čím odľahčí vašu chrbticu. Koniec bezcenným nociam. Keď spíte na